Tak ahojte, ďakujeme za milé privítanie. Keby som sa vás teraz opýtala, čo vám v živote prináša pocit slobody? Asi by každý z vás mal na to trochu inú odpoveď, prípadne by ste museli chvíľu porozmýšľať. Slobodu nájsť v živote totiž vôbec nie je jednoduché. Neustále nám na ne niečo siaha, a to či už vonkajšie vplyvy, alebo naša vlastná myseľ. Sú to očakávania, reálne, nereálne, to, čo na seba kladieme. Až sa stane, že v celom tomto snažení pozabudnete na to, čo je pre vás najdôležitejšie a žijete podľa zaužívanej šablóny. Poviem vám ten svoj príbeh. Bola som vedená klasickou výchovou, škola, gympel, univerzita. Dobré vzdelanie predsa prinesie úspech a s tým spojené šťastie. Tak som toto volanie nasledovala a po napozeraní seriálov z nemocničného prostredia si vybrala medicínu. Potlačila som v sebe to, že počas strednej školy som inklinovala skôr ku kreatívnemu písaniu, lebo človek predsa potrebuje poriadnu prácu, aby niečo v živote dokázal. Navyše som aj sama chcela pomáhať a niečo zmeniť. Aspoň som si to takto vzletne predstavovala. Kto z vás pozná študenta medicíny, vie, že to nie je študentský život, ako mnohí snívame, ale skôr lep ocelová a zadek olovený. Tak som sa toho chcela čo najskôr zbaviť a teda začať čo najskôr pomáhať a meniť ten svet. Tak som sa vzdala aj stáže v zahraničí cez Erasmus a mesiac po skončení školy som nastúpila do práce. No a tu prišiel kontakt s realitou. A ja som zistila, že okrem vzletnosti, pomáhania, Hipokratovej prísahy, je to často o papierovaní, nedostatku času pre seba a ak máte partnera z rovnakej sorty, tak aj nedostatku času na toho druhého. Zarábate peniaze, ktoré v podstate nestíhate míňať, pokiaľ sa teda neupíšete hypotékou na 30 rokov a svetlo na konci tunela nie je. Lebo takto sa žije, takto je to normálne. Po skončení školy nastúpite do práce, bývate v podnájme, stretnete životného partnera, máte svadbu, deti, kúpite si byt, 5 týždňov dovolenky ročne, kúpite si dom, druhé auto, psa, mačku, dosaďte sa tam, čo chcete, až príde čas ísť do dôchodku a čas umrieť. Mali to takto naši rodičia, tak čo by sme chceli my? Nás s Tomášom ten život zaviel až do Londýna a tam sa nám život vlastne zmenil do takej miery, že sme sa už skoro nevydali. Pre psyky sme mali najatú tietu na venčenie a úplne sa nám vlastne zmenilo to, čo sme v živote hľadali. Ale tie mená veľkých londýnskych nemocníc, to vám poviem, životopise vyzerá náravne. V živote by som nepovedala, že sa dá tak rýchlo vyhorieť. Ono to bude asi aj o nastavení osobnosti, či je pre vás práca number one, alebo máte aj iné záujmy. No my sme časom zistili, že okrem lekárov sme aj cestovateľi a kuchári, zahradníci. Akurát na nič z toho sme nemali čas. Začali sme mať pocit, že ten život už vlastne nežijeme, že ten život žije nás. Nepamätám si dokonale ten januárový večer, keď sme sa konečne zišli doma a povedali si dosť. Ale viem celkom isté, že som to bola ja, kto navrhol ročnú cestu na bicyklo. A Tomáš na mňa len pobavene pozrel a hovorí mi, že sa mi presne to isté bál navrhnúť, lebo sa bál, kam ho vlastne pošlo k týmto návrhom. No a tak sme sa pustili do plánovania, našu cestu k špecializácii, v našich oboroch sme uložili k spánku a namiesto toho sme predávali veci, kreslili prstom po mape, šetrili peniaze. Všetci tí, ktorým sme o tomto sne a o tomto pláne povedali, si buď ťukali prstom na čelo, alebo povedali len, kiež by som aj ja mohol. Ale vy môžete. Samozrejme, že to teraz vyzerá z našej strany jednoducho, ale tiež sme sa báli, ako to vypáli, či po mesiaci v cudzej krajine nezutekáme naspäť domov, bez záchrannej siete, rodiny a priateľov. Ale poviem vám tajomstvo.
svet je plný rodiny a priateľov, možno nie tej pokrvnej, alebo kamarátov, ktorých poznáte od základnej školy. Ale je tam mnoho ľudí, s ktorými sme sa zblížili rekordne rýchlo na základe hodnot, ktoré zdieľame. Svet je plný dobra, napriek tomu, že sa vám médiá snažia povedať opak. Veď ako by vyzerali tie titulky? Škandálozne dobrá zemiaková polievka od babičky z Peru vyvolala vlnu lásky a porozumenia. Alebo dvom špinavým vystrašeným cyklistom poskytol azyl bývalý bezdomovec na svojom pozemku v Kalifornii. Či v Mexiku, v krajine narkobaronov, im zrazu cestu zatarasilo auto a vodič im podaroval Pepsi a vodu. Áno, aj takto to bolo. Ja nehovorím, že neboli horšie dni, kedy sme mali chuť sa na to možno aj vykašľať. Ale ak máte sen, ktorý pred sebou tlačíte a bojíte sa ho zrealizovať, tak nečakajte. Nečakajte na lepšiu príležitosť, na lepší čas. Ono to vôbec nemusí prísť. Keby sme my dvaja čakali ešte nejaké 3 roky, prišiel by COVID a išli by sme, no veď viete kam. Teraz vám už viem povedať, že sloboda pre nás dvoch predstavuje mať čas. Čas na seba navzájom, čas na naše psíky, čas byť spolu. Keď sa nikam neženieme, keď si môžeme ten deň zorganizovať tak, ako chceme, keď sa ráno zobudíme a ten druhý tam je, nie je niekde na nočnej, keď nemusíme mať najatého cudzieho človeka, aby v strede dňa prišiel vyvenčiť naše psy. Toto sme pocitovali veľmi silno, keď sme bicyklovali z Kanady do Argentíny, ale súčasne aj vtedy, keď sme si dovolili dať si deň voľna, aby sme spoznali to miesto, kde sme boli, aby sme sa porozprávali s miestnymi. Pretože v začiatku, keď sme začali túto cestu, kladli sme na seba určité nároky. Chceli sme v určitý deň niekde byť, chceli sme urobiť toľko a toľko kilometrov za deň. Ale potom sa nám zrazu rozvidnelo, aby sme pochopili, že nie sme na nejakej súťaži, aby sme niečo niekomu dokazovali. A zrazu to bolo všetko iné. My sme pochopili, že sme vlastne na tejto ceste nie kvôli tomu, aby sme niekam došli, ale kvôli tomu, aby sme sa niečo naučili o nás, o tom svete. A cesta na bicykli z Kanady do Argentíny je len nástroj. Tak ako pre vás môže byť ten nástroj k tomu spoznaniu seba samého niečo úplne iné. Musíte ale vedieť tú správnu chvíľu zastaviť a dovoliť si to. No, poďme sa teraz porozprávať trochu konkrétne o tej dobe, kedy sme my našli tú našu osobnú slobodu. O ceste, ktorá nám zmenila život natoľko, že tu teraz stojíme pred vami, aby sme vám o nej niečo povedali. Respektíve skôr o tom, čo sme sa počas tej cesty naučili. Na konci maja 2017 sme odleteli do Kanady a vyrazili smerom na najvyšší cieľ Južnej Ameriky. Cestu sme plánovali na rok a pol a asi 30 000 km. Celkovýchlo sme ale pochopili, že čas je ten najväčší dar, ktorý si môžeme dať. Z 18 mesiacov bolo nakoniec 34 a je to ešte o niečo skrátené kvôli začiatku pandémie. A ak by tej pandémie nebolo, je vcelku dosť možné, že tu dnes vôbec nestojíme. Do Ushuaie, najjužnejšieho mesta Južnej Ameriky, sme nedorazili, chýbalo asi 1000 km. Z bodu A do bodu B sme sa zase nedostali, nebudem klamať, pocit smutku z nedokončenia tam bol, ale niekde od Mexika sme si asi uvedomili, že tá cesta je cieľ. Že je fajn, keď sa dostaneme na nejaké pekné miesto, ale keď sa potrebujeme oddychnúť od dennodenne nových zážitkov, alebo stretneme nejakú osobu, respektíve osobnosť, s ktorou cítime, že si máme navzájom čo odovzdať, takže tam môžeme zostať. Od Andersa, už toho spomínaného bezdomovca v Kalifornii, sme sa naučili praktizovať extrémne zdieľanie. Každý rok totiž to organizuje na svoje náklady hudobný festival pre kamarátov, známych, rodinu. Od našich psíkov, od nich sme sa naučili, že aj úplne bežné miesto môže ponúkať nové dobrodružstva. Musíte byť len ochotní ich vyčmuchať a nespoliehať sa len na odmietlanú sprievodcu.
v Mexiku počas Sviatku mŕtvych, Día de los Muertos, sme videli, že smrť sa dá vnímať aj inak, ako sme naučili z domu. Že na cintorínoch sa dá tancovať, spievať, hodovať, zabávať sa. Lebo veríte, že v ten deň sú tam s vami duchové vašich zosnulých a presne to isté robia spolu s vami. Najmä Mexika asi na pol roka žili v džungli. Tam sme sa naučili, že vetraním spacákov v takom vlhkom a teplom prostredí sa nedopracujete k ničomu inému vlastní. A že na placeň výborne účinkuje mix octu a klinčekového oleja. Guatemala nám ukázala, ako vyzerá skutočná chudoba. Keď ako rodina nemáte ani kadibutku a potrebu chodíte vykonávať do pole. V Honduras sme sa zase presvedčili, že dobro sa dobro opláca. Keď nám pri záchrane tejto fenky, ktorú prešlo auto, neskutočne pomohol veterinár Oskar. Na záver akcie nás nechal prespať u seba do ordinácii s klipom, čo nám dobre živo Hondurasu oceníte. V Nikaragui sme videli, ako vyzerá život bez skutočnej demokracie. Stretli sme Valtera, inžiniera, ktorý všetko zbalil na bicykel a rozhodol sa migrovať do Kostariky. Vynáhli ho prebiehajúce nepokoja a represie zo strany tyranského režimu prezidenta Ortega. No a v Kostarike sme videli vidieť škorpióna. Stačí, keď na ňom potom posvietiť ultrafialovým svetlom. V Kolumbii nás zase Kolumbíčania, krajanie obaleného Pabla Escobara, skoro každý večer nechali prespať u seba na verandách. Bolo totiž obdobie dažre a vôbec nič za to nechceli. Nám sa zase potvrdilo, že na to, aby ste mohli dávať, nepotrebujete materiálne bohatstvo. Ekvador. V Ekvadore sme videli, že ak máte nejaké pochybnosti, je nám to niekedy lepšie sa vyspať a rada vám môže ukázať nové pohľady. Tak ako sa stalo nám, keď sme jeden večer potrebovali zísť z prudkého, hlubitého spadu, bola hláč, vykalo sa, ľudka dostala hysak, že sa ešte kniaz za oči 400 metrov z otesu. Prespali sme teda na vrchu, priamo na chodníku, ráno nás obudilo slnko a na horizonte erutujúci vulkán Sangaré. A ten by sme nikdy nevideli, pokiaľ by sme prechádzajúci večer z toho kopca zišli. V Peru, tak sme videli klimatickú zmenu priamo v prenose. Toto je bývalý ľadovec Pastoruri. Bývalý preto, lebo vďaka zmene podnebia, kde podlieha pravidelným ľadovcovým cyklom, neobnovuje sa ľad a už sa len topí. Zároveň sme videli to neskutočné ľudské pokrytectvo. Keď v Národnom parku, kam chodia, sa ľudia pozerať turisti, na následky ľudskej činnosti sa voľne pasú tisíce krát. Bolívia. Bolívii sme sa zase presvedčili, že keď sa nevzdáte a chcete za dobro vytrvať, tak sa dejú zázraky. Ten náš zázrak máme na pás. Štenia, ktoré prešlo auto, mala rozhľadnú hĺbku a teraz je z nej cyklopes a má tu najlepšiu rodinu. A to vám vďaka tomu, že sme nechali na ulici zokrieť. A s pomocou našich cyklopriateľov, ktorých sme stretli počas cesty, sa nám podarilo zachrániť. V Chile, tam sme si zase vyčúkli k silnému plynu. Vďaka prebiehajúcim nepokojom proti vláde. Presvedčili sme sa, že... Že keď sa rozprávate s miestnymi, pochopíte viac ako z novinových titulkov. My sme pôvodne tie protesty miestami násilne tiež oceňovali. Ale po tých rozhovoroch sme prišli na to, že v týchto krajinách zatiaľ bohužiaľ nie je jedinej cesty, ako sa dopracovať ku zmene a k spravodlivosti. No a Argentina? Tam pred nami zavrala hranice. Sice sme v nej už dvakrát počas tej cesty boli, a v Európe už 3 roky nie, ale so zahraničným pasom sme sa automaticky stali persona non grata. Vtedy sme boli neskutočne vďační za to, že sme mali možnosť poznať Latinskú Ameriku predtým, ako sa tam dostala korona. To nám totiž ukázala, čo strach vie robiť s ľuďmi. A namiesto toho, keď nás ľudia vítali s otvorenou náručou, hostili nás, nechávali nás u nich prespať, sa na nás pozerali cez prsty. Toto všetko by sme
sme neboli zažili a by sa nikdy nestalo, ak by sme si nedali ten čas na uskutočnenie nášho sna. Ak by sme si ten 1. januárový večer povedali, že počkáme na lepšiu príležitosť. Ak by sme sa počas tej cesty ponáhrali robiť 100-150 km za deň. Kde by sme boli a čo by sme vedeli o sebe alebo o svete. Takže ak vy viete, po čom váži vaša duša, doprajte si to. Nečakajte na lepší čas, ono to fakt nemusí prísť. Čas je síce nekonečná veličina, ale pre jednotlivca je veľmi konečný. Neodkladajte svoje sny na potom. Potom je totiž vtipné slovíčko. Ťažko sa definuje v čase. A tak jeho chvíľa nemusí nastať. Čas je sloboda. Sloboda je mať čas. Je to vaše rozhodnutie, čo so svojím časom urobíte. Tak vám k tomu prajeme veľa šťastia.